Ďakujeme veľmi pekne. A máme tu prvého účastníka dnešného zhromaždenia z radou pacientov. Dovolil by som si privítať a pozvať pána Michala Somorovského, ktorý je pacient a povie nám od srdca pár slov ako pacient. Dobrý deň, milé sestry a milí bratia. Mali by ste odpočívať a pripravovať sa na to, že zajtra za hodinu sme u vás ako pacienti. Som majiteľom kardiostimulátora. Musím sa poďakovať, všade som sa stretol so slušnosťou. 15 000 vašich spolupracovníčok, sestier, otročí dneska v Rakúsku, keď jeden takýto človek, jeho výchova stojí 1 000 000 korún. Nie Grécku, nie Španielsku, ale bohatému Rakúsku sme darovali 15 miliárd. Celý život som sa stýkal s týmito ľuďmi a vedel som, ako nami opovrhujú. Pritom tieto mamy, dcéry, ženy doma chýbajú. Deti sú opustené. To nie je len o pár peniazov. A veľmi vás prosím, nestávajte sa do polohy sestra versus lekár. Lekár versus sestra. Myslím si, že toto bol cieľ týchto darebákov, ktorí toto vymysleli. Ale sestra a lekár sú jedno. Buďte spolu. Ďakujem za slova od srdca, od pacienta, od jedného z tých, ktorých ošetrujeme a ktorý vidí tú situáciu podobne ako my. Čiže nie sme sami. Tí, čo vidia, že je tá situácia veľmi zlá.